A toto vám predstavujem Kotrčovcov, tatina Ondreja a dcerku Radku, ktorí k nám prišli prvýkrát, sú z Kysuckého Nového Mesta. Neviem, čo bolo povedané, ale ja ešte musím povedať, že Radka má dnes 10 rokov, takže toto všetko budeme spravať. A čo viete, tak si s nami zaspievajte. Dnes sme kandračovci.
Želáme ešte krásne narodeniny, pekný sviatočný deň.